Ďalšia dôležitá časť je vytváranie nových podstránok vlastne v tomto strome stránok, ktoré sú na stránke. Vlastne povedzme, chceme si vytvoriť novú podstránku pod hlavnou stránkou Portrét. Klikneme na hornú ikonu vytvoriť nové stránky. Tu sa dá vytvoriť povedzme štandardná stránka, chytíme ikonu a potiahneme ju na miesto, kde má byť. Máme nejaký test. Pri vytváraní sa defaultne stránka vytvorí ako skrytá. Keď ju chceme zobraziť, tak klikneme na ňu pravým tlačítkom a dáme vlastne túto ikonu Enable. Momentálne by sa už stránka mala zobraziť v strome. Ešte musíme vyčistiť cache. Vlastne sa nám tu zobrazí nová stránka test, na ktorú sa dá už kliknúť a dá sa na ňu vkladať klasickým spôsobom obsah. Keď chceme vytvoriť lokalizáciu tejto stránky, teraz je vytvorená v anglickom jazyku, tak klikneme na záložku prehľad lokalizácie a tu je možnosť vytvoriť nový preklad. Momentálne je dostupný iba slovenský preklad, čiže klikneme na Slovak, názov stránky test.sk, dáme uložiť stránku. No a vlastne teraz máme vytvorený aj slovenský preklad stránky. Čiže keď prehodíme jazyk do slovenčiny, tak v hlavnom menu je už test.sk a aj hlavný nadpis je test.sk. Preklady jednotlivých textových elementov sa riešia tak, vložíme si nejaký textový element, textový prvok. Máme test, text, vložíme si ho. A keďže máme vytvorený už aj slovenský preklad stránky, tak pri každom elemente na tejto stránke máme túto sekciu lokalizácia. Čiže môžem kliknúť na túto slovenskú lokalizáciu, vytvorí sa mi kópia toho záznamu, je skrytá, to je vlastne táto ikona, ale viem si kliknúť na tento text. Vždy sa vloží do nadpisu kópia, to je lepšie vymazať. V prístupe si môžeme zapnúť viditeľnosť, lebo je skrytá, čiže to dám, odkliknem to disable a vlastne toto už je prekladový text pre slovenský element. Uložím ho a vidím, že tu mám hlavný text, tu je preklad do slovenčiny. V prípade, že bude dostupné na stránke viacej prekladov, tak budú ďalšie preklady pod sebou možné na kliknutie. Vlastne teraz, keď si refreshnem stránku, tak tu vidím preložený text. Keď sa dám do angličtiny, tak tu vidím ten pôvodný text. Čiže týmto spôsobom sa dajú prekladať aj jednotlivé stránky a jednotlivé obsahové elementy na stránke.